Toto je Bob, škrečok žungársky, ktorého sme sa včera ujali a poskytli pu náhradný domov. Počas večerného livestreamu sme mu zariaďovali chovnú nádrž a snažili sme sa vám ukázať, že chov škrečkov v klietkach je maximálne nevhodný a škrečky do klietok jednoducho nepatria. Škrečky sú norové tvory a radi sa zahrabávajú a vytvárajú si tunely, preto by ste mali vašim zverencom ponúknuť dostatočnú výšku substrátu, aspoň nejakých 15 cm. Tu vidíte, že Bob už krásne objavil čaro tunela, ktorý sme vyrábali a jednoducho cez noc neostal kameň na kameni. On si to všetko poprerábal, poprehraboval a vyzerá byť, že sa mu páči. Samozrejme ostáva nám ešte dodať kúpací piesok a nejaké kolečko na behanie. Jednoducho včera sme to už popri tom všetkom nestíhali, ale Bob si tú noc jednoducho užil a vidno, že si užíva každý centimeter svojho nového domova. Bob je teda ubytovaný a tak už neostávalo nič iné, len sa s ním rozlúčiť. Na konci nám už dal jasne najavo, stačilo konečná, dosť bolo točenia. On sa zahrabal pod svoj domček alebo stôlček a išiel si ľahnuť. Takže kamaráti, tešíme sa na vás.